Milí poslucháči, počúvate Rádio Tlis. Nasleduje relácia Od huby, kde sa budú rozoberať rôzne témy spôsobmi niekedy nevhodnými, ľuďmi možno nevzdelanými. Za úlohu sme si však dali vás predovšetkým rozosmiať, informovať a prinútiť rozmýšľať. Ak sme niekoho v našej relácii urazili, prosím napíšte nám e-mail na nezaujímanásto@odhuby.sk. Pokojne sa usaďte a zvýšte si hlasitosť. Želáme vám príjemné počúvanie. Haló, počujeme sa? Toto není telefón. Áno, to je nová relácia Od huby. Vítajte všetci poslucháči Rádia Tlis. Teda nie všetci, len tí, čo práve počúvate. Ostatní ma až tak moc netrápia. OK. Dobre, ja by som sa mal predstaviť, keďže relácia je viac menej nová. Ja som Juraj. Tada, nevadí. Menšie technické problémy, ale tak to sa stáva. Výborne. Takže, volám sa Juraj. Prezývku, tuto v rádiu som dostal ženatý, keďže je to študentské rádio a ja už nie som študent. Žijem už normálnejší život, nie študentský, ja som si užil až. Niečo o sebe, rád rozosmievam ľudí, to vám musí stačiť. Hej. Väčšinou ma však volajú Juri, je to hlavne preto, že som pracoval ako... robil som skrátka v korporátoch, americké korporáty a tam skúste niekomu natlačiť, aby vám povedal slovo Juraj. Juraj vám nikto nevysloví. Tak som si povedal, že Juri. Skúšali chvíľku, že to je nič. To je úplne o ničom. Zabité meno. Ja som si povedal, môj syn taký problém ma nebude. Môjho syna ja nazvem Adolf. Pretože hneď, keď ja niekomu poviem, že toto je Adolf, tak všetkým bude hneď jasné. Nikto nebude mať problém vysloviť to, hneď bude vedieť, jak sa to píše, číta, všetko. Keď sa to však dozvedela moja mama, tá ma chcela vydediť, tak som teda si povedal, že s Adolfom asi nie. Ale sranda, ako niekto dokáže zabiť meno. Proste on to meno vyslovene zabil. Okrem miliónov ďalších ľudí, hej. Ale rád by som vedel, čo by som ja musel spraviť, aby som meno Juraj zničil. Vyslovene, že zničil. Aby nikto nechcel dať svojmu synovi meno Juraj. Aby bolo naozaj také neobľúbené. Janošik bol Juraj, ale aj napriek tomu, že bol hajzlík, je to celkom obľúbené meno. Všetci bohatým kradol, chudobným dával, neviem odkiaľ to majú. Ja keby žili po jeho boku. Proste on bol hajzlík, on ničil, kradol, raboval všetkým. A mama, Juraj, a hrdá je na to. No akože mne sa ľúbi to meno, len v zahraničí to moc neobstojí. Takže Juri, alebo ženatý. Dobre, na začiatok vám pustím ešte jednu pesničku. Je to od francúzskej kapely Trio. Sú to takí veselí chlapíci. Pesnička má názov G8, ale oni by to možno vyslovili nejak ako Le Great, alebo tak nejak. Takže pustíme si. Že. Takže to bolo francúzske Trio. Počul som, že sú to štyria ľudia. Neviem, prečo sa nazývajú Trio. Dobre, neviem, či viete všetci, čo počúvate, ale dneska sú americké voľby, teda voľby v Amerike. Neviem, či viete, kto sú vrchní hlavní teda kandidáti na výhru. Je tam slečna, alebo teda pani Hillary Clinton a Donald Trump. No, keď vyhrá Trump, ja si stávam bunker. Čo ma ale viacej zaujímalo, tak v 2008 bol Obama versus McCain. Vyhral Obama, lebo prvý čierny prezident. To už sa nedalo. Proste vtedy bol Bush, dovtedy on robil bordel jak svinia, zrazu prišiel úplne nádherný, učesaný, mladý Obama, černoško. I want peace, no war, everything okay, yes we can. No a samozrejme ľudia ho zvolili. To bol prvý černoch. Ten bol teda aj ďalšie volebné obdobie. A teraz máme prvú ženu. A
ja teda verím, že zvolia radšej ju, lebo akože keby zvolili Trumpa, ja si stávam bunker, ja sa tam zavrem, idem vykradnúť Tesco a tam sa schovám na 8 rokov, pretože inak neviem, čo by som robil. No ale ak zvolia Hillary, neviem, či si uvedomujete, ale to by znamenalo, že dvaja prezidenti mali medzi sebou sex. Nemusí to byť, že boli tak jasné, že neboli naraz prezidenti tej istej krajiny, ale každopádne okrem toho, že je to prvá žena, toto by tiež bolo prvýkrát v histórii. To si málo kto uvedomuje. A ja vám garantujem, že neviem, či za ďalšie 4 roky alebo 8 rokov bude prvý gay prezident. Bude to úplne verejne o sebe hlásať, pretože Američania sú takí, oni chcú vždy nejakú menšinu, musí im to tam zapadnúť. Nechápem. Ja osobne neviem si to vysvetliť, prečo oni jednajú tak, ako jednajú, ale musia... Asi niečo už veľmi posrali a musia si to napraviť tentokrát na ženách, alebo jak by som to povedal. Neviem, buď teda bude prvý gay, alebo Schwarzenegger pôjde kandidovať. To by ma tiež neprekvapilo. Naši politici, ale to je aj tak najväčší bordel. Strašne, všetci vieme, že kradnú. To je úplne jasné, ale nechápem, prečo tak okato. Prečo tak okato? A na čo im je toľko peňazí? A ja keď som bol malý, ja som musel kradnúť tak, aby sa na mňa neprišlo. Teraz oni, ja neviem, čím dajú si oblek a už to je všetko v pohode. Na čo im bude toľko prachov? Inak toto mi pripomína, je zľava v Lidli na toaleťak. Ja som dal 24 eur za toaleťak dneska a tí majú najlepší toaleťak na svete. Nechcem im robiť reklamu, pretože mi za to neplatia, ale povedal som si, že každú reláciu vás aj niečo informujem. Je to naozaj kvalitný trojvrstvový biely toaleťak, nenavoňaný. Nechápem, prečo si niektorí ľudia kupujú navoňaný toaleťak. To mi fakt nejde do hlavy. To čo chcú, aby im voňal kakač? Alebo sliznicu potrebujú mať... Rytnú sliznicu potrebujú mať navoňanú od chemikálií? Alebo neviem, kde je tá logika v tom? Alebo chcú, aby vecko im voňalo? Na to sú iné prípravky. Na čo si otierať na sliznicu chémiu? Alebo si myslia, že niekto ich prepadne a začne im lízať riť, tak aby im voňala? To ja neviem. Alebo stoja v autobuse a zrazu, typek mi stiahol gati a líže mi riť, tak sakra, keď viem, že niekto mi pôjde lízať riť, tak asi si ju umiem. Alebo si ju navoňam. To nikoho neprekvapí, že zrazu mám dole gate a jazyk na riti. Alebo čucha. Neviem, proste, dobre. Skočím naspäť k tým politikom, že na čo im je toľko peňazí. Mňa napadlo, možno oni sa chcú... Mňa napadlo, že oni sa možno chcú len uplatiť do neba. Pretože mne by stačilo 1 000 000 eur. Ja si viem predstaviť úplne komfortný život s 1 000 000 eur. Plnohodnotne, niečo dám tam, niečo zainvestujem, kúpim nejaké toto, peniaze sa sami točia a ja idem si užívať života. No ale oni, ja neviem prečo, stále, veľa. Na čo im to je? Ako fakt si myslia, že dojdu a umrú a potom dojdu k nebu a že kámo, ja som mal toľko miliónov a teraz šuchnem ti kufrík a pustím ma dnu? Alebo čo? Alebo Laco už je vnútri a ja tam chcem ísť tiež, pozri, koľko som mal peňazí? Na čo im to bude? Aj tak celá republika ich nenávidí. To je úplne super. Neviem, alebo možno sa pretekajú. Kto z nich predbehne nejakého celosvetového prachača, Gatesa, alebo čo. A Gates inak tiež neviem, čo on robí. On má neskutočne veľa peňazí. A on na to, aby ich nejak rozumne použil, on ide do Afriky, spraví si výlet, tam sa nechá nafotiť, vysmiatý s deťmi, čo majú AIDS a kadejaké iné choroby. A on sa tam smeje na fotkách a potom v novinách pomáha. No ale ne, aby normálne pomohol. Ja vám poviem, jak ja by som vám pomohol, ale najprv si dáme ešte pesničku, tiež od skupiny Trio, teda štvorice s názvom Trio. Názov pesničky je
Asi tak nejak sa to volá. Vítajte späť. Tak ja som vám slúbil, že vám poviem, čo ja by som robil s peniazmi. Ale peniazmi myslím ozajstné peniaze. Zoberte si naozaj nejakého Gatesa. Neviem presne koľko má, ale ja vám garantujem, že to je niekoľko miliárd. Ja by som spravil ušľachtilú vec. Ja by som nakrmil celý svet. Naozaj. Ale po svojom. Naozaj po svojom. Ja by som mal iba tých najlepších kuchárov. Všetkých do jedného. Jamie Oliver, ja neviem, tak jasné, že ne iba ten. Iných nepoznám, ale všetci tí najlepší kuchári. A keby nechceli, ako sorry, nehody sa stávajú. Mňa to nezaujíma. Proste ja by som mal len tú úplnú špičku. Samozrejme, že by som ich dobre zaplatil, to by nebolo, že poď otročiť. Oni boli by veľmi, veľmi dobre platení. Ja by som im dal neskutočné peniaze. Za to, aby robili to, čo ich baví, v čom sú super. Ďalej, všetko jedlo iba kvalitné a zdravé. Bio, raw, tam by bolo na výber zo všetkého. Naozaj. Mega lacné. Všetko tak, to by bolo lacnejšie ako burgery, to by bolo jedno z tých najlacnejších jedál, čo ľudia môžu nájsť. Mega zdravé, mega kvalitné, mega lacné. A mne by nevadilo, že prerábam. Jasné, že by som prerábal, ale čo s tými peniazmi? Čo s nimi inak? Ja by som normálne celosvetový franchise, jak je mekač, ale kvalitný. Jediná, teda taká moja vsúka, čo by tam bola, všetky jedlá by sa volali tak, ako ja by som dal mená. Aj reštika, alebo teda celý ten franchise by bol niečo ako z latríny. Alebo niečo na ten štýl. V každej krajine ja by som našiel nejakú takú, tu by som to možno nazval, že robovská latrína. Alebo niečo v tom duchu. V každej krajine je niečo také, čo sa dá použiť. Jedlá, tie by mali tiež také kreatívne názvy, jak varené sople. Ale s tým, že varené sople, vy si predstavíte, to musí byť aký humus. Ale ono by to bola klasická varená ryža, len by to malo takýto názov. Tá najkvalitnejšia ryža a najlepšie spravená. Za každým. Semenom obalené rezne. Hej, to tiež vám evokuje niečo nechutné. Ale ne, to by bolo normálny rezeň, kvalitne spravený, struhánka, múka, vajcio, ale tie názvy. Mne ide o to, aby ľudia naozaj boli nútení, ak chcú zdravo a lacne jesť, hovoriť to, čo ja im naordinujem, že toto musí hovoriť. Žiadny steak, menštruačná polievka. To by napríklad mohla byť úplne klasická rajčinová. Hej, rajčina, tam, ja neviem, asi aj trošku syra a tak, ale ja by som tam chodil len tak na exkurzie a počúval tých ľudí, a čo si objednávajú. By si dal niekto takúto polievku a k tomu nejaké rozmrazené zvratky na cibuli alebo niečo podobné. Ja by som sa na tom bavil. A tiež by ma tešilo, že im pomáham. A vôbec by ma netrápilo, že strácam peniaze. Ja by som ďalšie investoval niekde inde, kde by sa mi zhodnocovali. Tak sa robí biznis. A nie, že teraz hrabem mega. Na čo? Na čo to je? Komu? Čo? Jak skončil Jobs? Milióny, triliardy a teraz je mŕtvý, lebo rakovina. No tak mu treba. Ako sorry, no áno, úžasné nápady, jednoduchý software, pekné všetko, hardware, wow, retina. No, a kde je teraz? Tam má za tie miliardy, lebo bol drahý. To si nechcem povedať, že to si zaslúžil, to je asi moc, ale asi si to zaslúžil, keď tam skončil. Ja som to nepovedal, proste sa to stalo. Dobre, dáme si ešte jednu pesničku a tiež od skupiny Trio. Tentokrát sa pesnička volá Jouer les traders. Vítajte späť. No, ešte by som vám mám na zozname napísané, že musím vám povedať, neviem či viete, DiCaprio spravil film, áno, Leonardo DiCaprio, ten čo v Titanicu umrel, úplný fešačík, wow, presne ten. No a som zistil, že on je strašný environmentalista.
a mám tu, že propaguje globálne oteplovanie. On to viac menej nepropaguje, on ľudí s tým oboznamuje, že naozaj to existuje. A spravil celkom dobrý dokument, dobre, že som si nenapísal názov, ale stojí za to si ho pozrieť. A tiež je mi zvláštne, lebo ja som sa v minulosti rozprával s niektorými ľuďmi o globálnom oteplovaní a oni mi normálne dávali argumenty, že ne, to je vymyslené a to je nejaký cyklus Zeme a tak, to ľudia nespôsobujú. Ale to je jedno, či to spôsobujú, či to nespôsobujú, proste sa to deje a niekto by s tým mal niečo robiť. Oni ne, že to mi ne a ruky preč. A teraz sa tvária, že však všetko v pohode, to by Zem robila aj tak. Ne, ako niektorí veci sa hádajú, že to je mýtus. Však ale, sorry, pred 25 rokmi, ja keď som bol decko, ja som sa touto dobou už som vyťahoval sánky. Vždy na štedrý deň ja som sa sánkoval. Kde to je? Pamätáte si niekto sneh teraz poslednou dobou? Ja teda ne. A kde sa majú teraz decká sánkovať? Na štrku? Neviem. Mne to je... Neviem, zvláštne, jak niektorí sa nechajú akože vedeckými poznatkami alebo niečím takýmto, že vedci niečo dokázali ovplyvniť. Čak aj tí vedci berú od niekoho plat. Ne, toto zase tiež nechcem nejaké iluminati teórie rozoberať, ale ja vychádzam z toho, že ja nepotrebujem teplomer ani vedca by mi povedal, že či sa ochladzuje alebo otepluje. Ja pozriem von a vidím sneh alebo nevidím sneh. To mi stačí. Dobre, keďže dneska mi nemohol prísť parťák, ten mal tiež nejaké veci pripravené, hovoril, že ide zarábať 300, neviem teda, čo to presne znamená, ale viem, že chcel niečo o nejakej babe, ktorú balil rozprávať, tak možno zarába s ňou 300. Ak hej, tak možno tak zarába aj s chlapmi, neviem, ale ak hej, tak by som si ho predplatil. Celkom sympatické mi Paťo. A ešte čo je sranda, má trošku plešinu a keď pozerám na ňo, tak sa cítim lepšie, lebo ja ešte plešinu nemám. Tak na budúce dúfam s ním. Dobre, ak sa niekomu páčilo alebo nepáčilo až tak, že to musí vyjadriť, dajte mi vedieť. Ja sa to nejak vyskúšam vylepšiť. A ak chcete, lajkujte stránku. Inak zistil som, že niektorí zarábajú na stránkach, čo majú a ľudia im to lajkujú. Zatiaľ som nezistil, ako toto funguje. Zatiaľ neviem, jak môžu ľudia na lajkoch zarábať. A teším sa, keď na to dojdem. Každopádne moju fanpage, teda tú od Huby fanpage môžete lajkovať zatiaľ zadarmo. Mne ešte za lajky faktúra neprišla, ale garantujem, že keď to bude spoplatnené, tak vám dám vedieť, aby ste teda si nespravili zbytočne účet. Zatiaľ je to zadarmo, dajte mi nejakú spätnú väzbu, či sa vám páčilo, nepáčilo, nech viem. A teším sa na budúce. Pustíme si ešte jednu kapelu, teda ešte tú istú kapelu Trio, nejakú tú pesničku s názvom Mourir la mort a teším sa na vás na budúce.